Točíš, no poď. Boha, tento má pisku, kamo. Ten ti to zožral normálne za pisk. Zožral to aj z navíjaku. Kto je pán? Kto je pán? Kaper sa nezapre. Čo chlapci, čo chytáte na tom brehu? Kukurice, kokotiny. Tak, druhý, ideme domov. Ty koko, no ten normálne zožral. Tento má krásnu pisku. Pošleme Vagaskému. Normálne vnútri pisku. Aha, krásne som ho pribil. Zásek sadol do tvrdého. Tam by sa nevypol. No, obštíkáme plutvy. Úspešná kukuričková farba. Kokotiny za pis chytať. Rakúsky dneska